Katalóg 1 je tu a spolu s ním aj najlepšie akcie roka. Hneď na prvej dvojstrane je výhodná sada 5 produktov v cene len 5,99. Kód sady je 632581. Na ďalšej dvojstrane nájdeme vône Air, Ice a Fire v neopakovateľnej cene len 2,99. Podporte prirodzenú krásu svojej pleti s pleťovými krémami len za 2,49. Dlhotrvácný make-up Divan vydrží až 25 hodín, revitalizuje pleť a nerozmazáva sa. Počas zimy trpia hlavne vaše pery, doprajte im vynikajúci balzam na pery Lixpa v cene len €99. Kolekcia Time Reversing omladzuje pleť o niekoľko rokov. V akciovej cene nájdeme nočné obnovujúce sérum, denné a nočné sérum a nočný krém Time Reversing. Ďalšiu akciovú ponuku predstavuje kolekcia Royal Velvet, ktorá obsahuje výťažok z čierneho kosaca a minerálov, spevňuje štruktúru pleti, spomaľuje prejavy starnutia a zachováva prirodzený mladistvý vzhľad pleti. Určite chcete mať celý rok krásne upravené nechty, použite výrobky Oriflame a určite sa vám to podarí. Staňte sa kráľovnou každej party s vôňami VIP Only a VIP Night, tentoraz v akciových cenách. Novoročný výpredaj pokračuje pánskou vôňou Darkwood, teraz v cene 9,99. Poskytnite aj nohám potrebnú starostlivosť, doprajte im peeling, vyživujúcu masku a antiperspirantný sprej. Kolekcia Swedish Spa osviežuje telo aj myseľ, doprajte si pokojný kúpeľ s vyživujúcim olejom a premasírujte pokožku anticeluritidným krémom. Nekozmetické výrobky začínajú kolekciou Hailey, kde nájdeme štýlovú kabelku, púzdro na drobnosti, tubový šál a rukavice. Pokračujeme bižutériou Sophisticated a taškou Lily Hobo v olivovo-zelenej farbe. Ku kabelke dokonale ladí šála Lily Butterfly s rastlinným motívom. Jednoduchú eleganciu predstavuje kabelka Mindy so šatkou Mindy a novinkový bižutéria Natalia z matného striebristého kovu zdobeného sklenenými kryštálmi. Make-up začína výrobkami Jordany Gold, a to obľúbeným make-upom s ľahkým zložením Invisible Touch, a na make-up použite púder, vybrať si môžete sypky alebo kompaktný. Kolekcia Jordany ďalej ponúka limitovanú edíciu lakov na nechty v 3 odtieňoch a rúžu na pery taktiež v 3 odtieňoch. V akciovej cene nájdeme ďalej cerúzy na pery a korektor. Medzi ďalšie akciové výrobky patrí minerálny make-up, krémové očné tiene s perleťovým leskom, cerúza na oči, ale aj farebný gel na obočie. Akú špirálu hľadáte, vybrať si môžete vodeodolnú špirálu Open White, ktorá opticky zväčšuje oči, alebo špirálu Double Effect, ktorá má dve kefky, jednu pre dĺžku a druhú pre objem rias. Obľúbená linka na oči je teraz v akciovej cene 3,49, je bohatá na čierne pigmenty, vytvára preto krásnu čiernu linku a zároveň má mäkký hrot pre hladkú a precíznu aplikáciu. V akciovej cene ďalej nájdeme lesk na pery Divan Power Shine s extra leskom, BB krém Divan s ochranným faktorom 30, ktorý pleť hydratuje, zdokonaluje a rozjasňuje. Neprehľadnite ani akciu na korektor Everlasting, ktorý vydrží 25 hodín. Vybrať si môžete aj rúž podľa svojich potrieb. V ponuke nájdeme matný rúž Unlimited Matte, ale aj jemné krémové odtiene v rúži Color Stylist Cream alebo intenzívne odtiene v rúži Coral Stylist Intense Collection. Akciové výrobky nájdeme aj v kolekcii Very Me, v akciovej cene sú opäť balzamy Color Mania, ale aj ozdobné kamienky na nechty. Kolekcia Very Me ponúka aj zmatňujúci make-up alebo jemnejší krycí krém Smoothie. A zjednodušiť život si môžete s tonovacím balzámom na pery 2 v 1 číky, ktorý môžete použiť aj ako farbu na lička. Uschovajte si kozmetiku v šikovnej priehľadnej taštičke Sparkle Star. Šikovný prehľad lakov na nechty nájdeme na ďalšej strane, vybrať si môžete popraskaný vzor, zhrnitý efekt, ombre alebo výrazné farby laku. Pleťová kozmetika začína krémom Ecolagen s ľahkým zložením, je vhodný na mastnú pleť. Krém je nemastný, rýchlo sa vstrebáva a zároveň účinne bojuje proti vráskam. Mladistvý vzhľad pleti predĺžia aj ostatné výrobky Ecolagen, v akciovej cene nájdeme buď celú sadu výrobkov v zníženej cene, alebo samostatne v akcii nočné obnovovacie sérum a denný krém. Očný krém patrí k základnej každodennej starostlivosti. Očný krém Time Reversing a Time Reversing Intense redukujú viditeľnosť jemných liniek a vrások a spevňujú pleť očného okolia. Dosiahnite omladenie pleti už za 14 dní s diamantovou kolekciou. V akciovej cene nájdeme diamantový nočný krém, ktorý regeneruje pleť počas noci, redukuje vrásky, rozžiaruje pleť a zjednocuje tón pleti. Kolekcia True Perfection je určená na všetky typy pleti, okamžite hydratuje a obnovuje pleť. Obsahuje výťažok z perského hodvábu, ktorý neutralizuje bunkové nečistoty vo vnútri pleťových buniek, zabraňuje tvorbe prvých vrások a vyhladzuje textúru pleti.
Na normálnu a zmiešanú pleť je určený čistiaci gel a tonizačná voda v modrom balení. A ak máte mastnú pleť, vyskúšajte čistiace obrúsky, ktoré pohltia mastnotu pleti a zbavia ju tak neželaného lesku. Kolekcia Pure Skin je určená na problematickú aknóznu pleť. V akciovej cene nájdeme všetky potrebné výrobky pre každodennú starostlivosť. Z kolekcie Love Nature nájdeme v akciovej cene výrobky z aloe pre normálnu až zmiešanú pleť a taktiež výrobky s čajovníkom pre mastnú a problematickú pleť. Vône začínajú kvetinovou ovocnou vôňou Eclat Femme s parfumovanou stranou. V akciovej cene nájdeme aj ďalšie vône Vivacity, Love Potion, My Naked Truth, taktiež vôňu Divine Idol, je to vôňa šťavnatého červeného ovocia, zlatého kosaca a ambry. Pokračujeme vôňami LV, Volare, Tenderly a Power Woman. Zaujať vás môže vôňa Tenderly Promise s vôňou bielej lalie, kvetov broskyne a kašmírového dreva. Chypre kvetinová ovocná vôňa Lucia Stylat vás očarí vôňou kvetu noci, boráku, ale tiež bieleho pačuli a juzu. Tentoraz s parfumovanou stranou. Ďalšou akciovou chypre kvetinovou vôňou je vôňa Jordany White Gold s omamnou vôňou mandarinky a rúže. Pánske vône vás oslovia vôňou S8 Night pre mladého energického muža a pokračujeme akciovými toaletnými vodami. Novinkou je telový sprej Exit pre sexy muža. Zaujať vás môže vôňa So Fever Him, ktorá je zvodná a provokatívna, alebo vznešená elegantná vôňa Eclat Homme. Obľúbené vône Glacier nájdeme tentoraz v akciovej cene len za $12,99 a s parfumovanou stranou vône Glacier Rock. Wellness začínajú akciovou cenou na chutné tyčinky Nature Balance a pri kúpe wellness balíčka pre neho alebo pre ňu si môžete dokúpiť telové mlieko len za €99. Zakúpte si koktail Nature Balance a môžete si dokúpiť nádobu z ušľachtilej ocele len za €9,99 a pri kúpe polievky si môžete taktiež dokúpiť telové mlieko za €99. Starostlivosť o vlasy a telo začína vlasovými pomôckami v akciových cenách a pokračujeme sadou šampónu a kondicionéru Time Resist, ktorá obnovuje vitalitu starnúcich vlasov. Doprajte si lesklé a zdravé vlasy s vlasovou radou Eleo s prírodnými olejmi. Na každý typ vlasov si doprajte špeciálne prípravky, v ponuke nájdeme prípravky na farbené vlasy, poškodené vlasy a jemné vlasy bez objemu. Novinkou je stylingová vlasová pomôcka pre vytvorenie zakrúteného drdola. Vynikajúcim pomocníkom je aj suchý šampón na zväčšenie objemu vlasov alebo na mastné vlasy. Výrobky s organickým medom, to je kolekcia produktov Milk & Honey, vybrať si môžete zo šampónu, kondicionéru, masky na vlasy alebo telového peelingu a tuhého mydla. Veľké XXL balenia krémov na ruky sú opäť v akcii, tentoraz v cene $2,49. Kolekciu Essence nájdeme v elegantných baleniach a v dvoch variantoch s elegantnou rúžou a santalovým drevom a s osviežujúcim citrónom a verbenou. Výrobky obsahujú esenciálne oleje, vďaka ktorým zostane pokožka hladká a jemná. V kolekcii Nature Secrets nájdeme v akciovej cene čajovníkové dezinfekčné mydlo, ale aj XXL sprchové gely s aloe a malinami. Každý 400 ml šampón je v cene $3,99 a každý 250 ml šampón a kondicionér sú v cene $2,49. Do predaj nájdeme na strane 124-125. A záver katalógu predstavujú najlepšie akcie. Začíname energizujúcou sadou s metou a malinami len za $5,99, sprchovými gelmi Discover v 250 ml balení len za $2,49 a tuhé mydlá len za €29. Každý XXL krém na nohy v 150 ml balení nájdeme v cene $2,99, zubné pasty za €99 a sprejové deodoranty Activel len za $3,99. Vo vynikajúcej cene sú guľvočkové antiperspiranty len za €99 a parfumované telové krémy len za $3,49. Krémy Optimals na mastnú a zmiešanú pleť alebo krémy Vital Definition sú v cene $4,99 každý. Vôňa Happydisiac nás prekvapí parfumovanou stranou a novinkou sú spreje v cestovnom balení vôni Imagination, Miss O a My Naked Truth v cene $4,99. Ešte si doprajte tiene na oči, vybrať si môžete z duo očných tieňov Very Me alebo paliet očných tieňov Very Me. Novinkou je paleta Lovely for Your Eyes s 8 tieňmi saténového zľadu v romantických ružových a hnedastých odtieňoch. A na záver ešte špirála Very Me len za $2,49. Zakúpte si výrobky z katalógu v hodnote €20 a môžete si dokúpiť sadu Love Nature s vyťažkami z lucerny len za $4,99 alebo využite akciu na sadu uterákov Loving Spa. Pri nákupe za €20 si uteráky môžete dokúpiť za $8,99 a na obálke nájdeme ešte najlepšiu cenu roka, a to rúž Pure Color len za €49. Toľko prehľad katalógu 1. Ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, zdieľajte ho a komentujte a na záver buďte krásna z Oriflame.